Mojou úlohou je byť spolu s celou kanceláriou katalizátorom pre digitalizáciu a fungovanie, aktiváciu nových služieb a produktov. Ako vyplýva z povahy projektovej kancelárie, zameriavame sa na riadenie komplexne projektov, elimináciu rizik a takisto sa snažíme firmu doniesť do najmodernejších prostredí. Na to aj využívame moderné túly, ako je Jira alebo SAP. Hodou náhod za neho sme dostali aj ocenenie SAP Award. Takisto ponúkame našim zákazníkom rôzne AI služby, kde si potrebuje zákazník zistiť stav balíka napríklad. Firma Forest Technology Group nám priniesla tool, ktorý sa volá Shipper. Je náš hlavný zákaznícky nástroj, kde si zákazníci objednávajú balíky, prepravu z vozy, prakticky všetko, čo kurierská spoločnosť vykonáva. Je to intuitívny nástroj, ktorý pomáha našim zákazníkom naimportovať kontakty, vytvárať tieto objednávky. Nemusí to byť samozrejme iba manuálna robota, ale automatizovanie. No proste ako korporátny systém má vyzerať, tak Shipper aj naozaj vyzerá. Zákazník v tomto túle má možnosť importovať svoje objednávky, môže ich vyklikávať manuálne, môže ich tam dávať automaticky, proste veľká flexibilita. Takisto z našej strany my vieme limitovať zákazníkov podľa dohodnutých pravidiel, ale vieme tam robiť aj mnohé kontroly, ktoré potrebujú veľké firmy. Musíme vedieť, kde sa nachádza balík, čo sa s balíkom práve deje a využívajú ho nielen vedúci pracovníci, ale naozaj je to produkt, ktorý ide cross celú firmu. Neoddeliteľnou súčasťou je aj práca s dátami zákazníka. Na našej strane sú to teda admin úlohy, ktoré tento tool pomáha robiť. Vieme sa pripojiť k zákazníkovi, vieme tieto jeho requesty spracovať v prípade, že nastanú nejaké technické problémy. Vieme si tu skontrolovať stav balíka, kde sa balík nachádza, čo sa udialo, či tam sú nejaké reklamácie, alebo či ten životný cyklus balíka je naozaj 100%. Je to hlavne počas vývoja, kedy tá spolupráca je veľmi dobrá. Tu hľadáme práve možnosti už overeného partnera, ktorý dokáže priniesť aj jeho pohľad na naše business casey. Keď nie je business case 100% zadaný, tak spolu s analytikmi sa snažíme tento business case dotiahnuť tak, aby v konečnom výsledku bol kvalitný produkt podaný nášmu zákazníkovi. Že ako náhle máme nejaký problém a riešime ho, hoď sa aj niekedy môže predĺžiť vývoj, čo je úplne prirodzené, lebo sa nájdú nesprávne zadané definície, tak nakoniec sa to na 100% vždycky s firmou Forest Technology Group podarí spraviť. Je to veľakrát rýchlosť a schopnosť odpovedať na otázky, ktoré sa stanú. Takisto je to schopnosť udržať túly, všetky, ktoré nám ponúkajú funkčne 24/7. Prakticky naši zákazníci nakupujú nepretržite aj v noci. Výpadok služieb je pre nás vždy strata, čo znamená, naozaj dbáme na to, aby náš partner dokázal mať najvyššiu SLAčku a aby to fungovalo. Firma je agilná, šikovní konzultanti, vieme dostať spätnú väzbu na to, čo si vyžiadame. Nie je to len jednoduché naplnenie cieľu a odovzdanie produktu. Je to vyslovene o dobrej spolupráci.